Práve trošku do toho vstupy, bola to prosba pána Sklena, že aby ste videli, že ktorí poslanci sú, takže poprosím vás, keby ste zdvihli ruky, aby som vás videl a vedel vás pomenovať. Pán inžinier Lichý, pani architektka Priehodová, potom s poslancom je tu pán poslanec inžinier Dovalský, pán architekt Barič, už som niekoho vyklasili, a pán poslanec Bielý. A bol tu pán inžinier ktorý išiel sa čujú, takže len aby ste vedeli, že kto tu bol prítomný. Nech sa páči. Dobrý deň, volám sa Norbert Mikuláš, som tiež architekt. Trošku mi to tu prípada ako nejaká exhibícia architektov, ale chcem trošku z inej strany niečo povedať o meste, o živote a tak ďalej. Opýtam sa, čo tvorí mesto? Mesto tvoria domy, ktoré stoja pri nejakých komunikáciách. Potom tie komunikácie by mali byť zazelenené a sú nejaké enklávy, kde je nejaká zeleň, ktorá by mala byť aktívna pre občanov. Ja za zeleň nepokladám to, že je niekde strom, aj keď je pekný, lebo nie je to aktívna zeleň. Hej? A teraz sa pozrime na Bystricu. Kvalitné regionálne centrum tvoria samozrejme aj bulváry, ale v Bystrici nám jednoducho ten bulvár chýba. Bol tu náznak, dajme tomu to sídlisko rozvíjať okolo nejakého bulváru, ale ten začína a končí v podstate nikde. Táto os, o ktorej hovoril inžinier Čupka, bývalý kanál, mal úžasnú funkciu, keď tam bola voda. Lenže ja som vtedy tu ešte nebol, som tu asi 34 rokov, o rok menej ako pán Čupka a vraj sa tam nejaké dieťa utopilo a jednoducho kanál sa zasypal. Ale bol to veľmi zlý ťah, lebo voda v meste je veľmi dobrá. Teraz poďme zase k tej vode. Máme tu Hron, ktorý nešťastnou hodou okolností proste potrebovala sa vybudovať stanica, tak sa Hron v podstate preprasoval a Hron sa dostal na úplnú perifériu mesta. A čo je krajšie ako vodný tok v meste? Ale vodný tok v meste znova musí byť aktívny. To znamená, že tá cesta a tie domy okolo by mali byť v podstate plné života. Bystrica to zatiaľ nemá, ale má tu možnosť, aby to mala. Teraz zoberme ten bulvár, ktorý by mohla mať. To je tá 66, ktorý ide popri Hrone. Len stále je to len dopravná stoka. A tam je, keď zoberieme nápočty voziteľ, 46 000 jednotkových voziteľ za deň, to nemá ani Bratislava na tej najfrekventovanejšej ceste. A sú tu návrhy, proste diaľnica alebo rýchlostná komunikácia na Brezno by mala ísť spoza hrutovú zásobu a potom ešte pretunelovanie pod Hrom. Ale keď sa robili dopravné nápočty, tak zistilo sa, že len 15% dopravy odchádza z Bystrice a 85% dopravy je cieľový a tá presne končí na tom rohu, kde sa navrhuje tá kruhová križovatka vedľa Domu kultúry. To znamená, že tá 66, tá nábrežná komunikácia je strašne vyťažená. A tým, že Bystrica nemá prvý mestský okruh, kedysi sa plánoval, že poza basu, ktorá sa samozrejme rozšírila aj zásluhou pána Tepláka, ktorý pred chvíľou odišiel a už tá komunikácia sa tam nebude môcť vybudovať, mala sa potunelovať po cintorín a výjsť na Strieborné námestie. Samozrejme stojí to peniaze, ale prvý mestský okruh by možno bol na svete. Samozrejme my už by sme to nezažili, ale máme tu deti a vnúčatá. Čiže Bystrica má obrovské množstvo negatív, aj keď je to, si dovolím povedať, perla
banských a historických miest na Slovensku. Len teraz, kde koho človek stretne, tak počuje v Bystrici skápal pes. A teraz je to pravda, alebo to nie je pravda. Hej? Robí sa teda tá veľká stavba na Huštaku, o ktorej si ja myslím, že mala byť základom regionálneho centra Banská Bystrica Zvolen, to znamená niekde v strede, ale to je už prehraná pesnička. Teraz poďme vlastne k tomuto riešeniu. Vrátim sa k parku, ale aj k Leninovi. Áno, za chvíľu končím. Leninov park. Naraz zistujeme, že ten Leninov park je absolútne neaktívny, lebo tá zeleň proste jednoducho prerastla, je to tmavé. To znamená, že aj o zeleň sa treba starať. Jako to je otázka odborníkov. A teraz sa vrátim k tomuto parku. Máme tam výkonnú komunikáciu, krásny priestor pod pamätníkom, ale ten park vlastne otravujú tie autá a smrad, ktorý ide vlastne po tej ceste. Tak, ja hovorím jedno. Keď zoberieme tú komunikáciu popri Hroni, kedy my sme odtiaľ zobrali 18 metrov od tej komunikácie do parku, tak dajme tomu, stratíme, povedzme, 40 stromov. Neviem presne, to je jedno, ale tie veľké stromy by neboli ohrozené. A čo by sme my dosiahli? Dosiahli by sme to, že vlastne park ostane jedna úžasná pela odblokovaná od tej komunikácie a vlastne ten život by sa úplne v tom parku zmenil a zároveň by sa stal z tejto komunikácie pri Hrone mestský bulvár. Stojí to za zváženie. Je to na zváženie. A teraz sa pozrieme na tie 3 návrhy, ktoré tu boli prezentované. Ja to beriem ako takú lacnejšiu bomboniere. Všetky 3 návrhy. Ale v každej lacnej bomboniere sú aj nejaké 3-4 dobré cukriky. A teraz poďme sa pozrieť na tie návrhy, že ktoré cukriky by sa odtiaľ dali vybrať. A preto sme tu, nie preto, aby sme tu vykrikovali nejakej 4. cenovej skupine, ale preto, aby sa povedalo, nie. Aby mesto nebolo, že tu skápal pes, potrebujeme tu jednoducho investorov. A každý tu povie, poďme vybudovať sa oplatí. To znamená, do Sasovej musí investovať mesto, lebo Sasova bola zhovádená socializmom a je to jedno najstrašnejšie sídlisko, aké existuje. Zoberme si Pončovku, čo tam mal lepšie kvality. To znamená, že do tej Sasovej bohatý investor nepôjde. To si vyhodne z hlavy. Čiže pozrime sa na tieto návrhy, ktoré z tých vecí, ktoré sú nakreslené, by mohli prejsť a sú plusové. Osobne si myslím, že kruhová križovatka pri benzínovej pumpe je veľmi dobré riešenie, lebo tá doprava sa proste zrýchli na tej križovatke. Obostávanie tej časti pri Hrone tými relatívne malými bytovými domami po druhej strane, kde teraz je ten podchod pod cestu, tiež je podľa mňa dobré riešenie. Tie najazdové trojuholníky, ktoré vznikli z parku a odblokovávajú tú cestu od zelenie, samozrejme, osobne si myslím, že by to nemalo byť nejaké centrum, lebo má to mať trošku iný charakter, ale druh zástavby by podľa môjho názoru mohol byť. Ale tie domy by boli bulvárneho charakteru, to znamená, že popri Hrone by bola promenáda. Teraz tam jedine, keď bežíte na autobus, a neviete nikto iný. Pokiaľ ja mám dom, pri dome sú ľudia a ľudia tvoria bulvár. Kde prejsť. Takto,
dokázal bývať. Keď ste bol v Budapešti, tak najdrahšia adresa v Budapešti je Rákocius, hej? A tá Rákocius je... Ale už koniec. Áno. Ani Londýn. To znamená, že treba sa na ten návrh... Prečo oni stávajú na Suchom? Asi inými očami, čo vieme zvládnuť a stráviť a to